Kedysi pred 30-40 rokmi sme stavali pamätné tabule monumentálnym dielam, ako bola povedzme vodná priehrada Nosice. Dnes stavíme pamätné tabule tomu, že vôbec vieme dotiahnuť vodovod do obce. Prišli sme do centra obce Rakovnica a vidíme, že tá obec ako funguje, má takú tú základnú občiansku vybavenosť, ale napriek tomu sme našli aj niektoré veci, ktoré tu kedysi fungovali, ktoré boli takým ako keby nadštandardom a žiaľ dnes nefungujú. A budovy, v ktorých boli tieto nadštandardné služby umiestnené, sú dnes v podstate schátrané, ale teda o týchto službách a o svojich dojmoch nám povedia viac aj socialisti, ktoré na tejto etape idú s nami. Saška a Lucka. V tejto budove sa kedysi nachádzala knižnica a klub mládeže. Ako vidíte, už dnes to tu chátra, nakoľko mládež sa za prácou a inými možnosťami presúva do väčších miest či do zahraničia. V budove, ktorá sa nachádza za mnou, boli kedysi potraviny a pohostinstvo. Ako môžete vidieť, už dlhšiu dobu sa tu nič nenachádza. To je vlastne charakteristické pre kapitalizmus. Keď je niečo nerentabilné, neoplatí sa to ďalej udržiavať. Miestni obyvatelia nám síce povedali, že v obci sa nachádzajú menšie potraviny, v ktorých si vedia zabezpečiť základné potreby, ale pre väčšie nákupy musia cestovať do mesta, do Rožňavy. Musím povedať, že po príchode do obce Rakovnica sme príjemne prekvapení, pretože to, že zanechávajú pôvodný politický odkaz pamätníkov, nielen teda len pri pamätníkoch, ktoré sú zapadnuté alebo mimo okraju verejnosti, ale aj tu priamo v centre obce sme našli pamätník, ktorý v podstate vidíte sami, že má červenú hviezdu, má aj symboliku Červenej armády, čiže z tohto miesta jedno veľké plus pre aj obyvateľov obce, aj pre vedenie obce, pretože v súčasnej dobe to už je v podstate rarita, aby obyvatelia alebo teda vedenia samospráv ponechávali takúto symboliku na pamätníkoch. Ďalej sme v Rakovnici zistili, že až donedávna tu ľudia nemali vodovod, čiže opäť ďalšia obec, kde v 21. storočí ľudia mali problémový prístup k vode. Ale teda zistili sme, že ako vidíte za mnou, ten vodovod už niekoľko rokov funguje. Čo nás ale tak aj celkom pobavilo je, že táto udalosť má vyslovene pamätnú tabuľu, keďže to išlo z európskych peňazí. Takže kedysi pred 30-40 rokmi sme stavali pamätné tabule monumentálnym dielam, ako bola povedzme vodná priehrada Nosice. Dnes stavíme pamätné tabule tomu, že vôbec vieme dotiahnuť vodovod do obce. Takže toľko z Rakovnice a ideme ďalej do Rožňavského Bystrého.